Ďalšie auto, slajduje to tu, dal Semír úplne, Semír move. Mám jednoho. Ticho? Auto. Ježiš, oni čo spravili za jump? Jedného som zajebal. Otvoril dvere. Aha. Naľavo bude. Ale poltergeist tu nás zavrí. Fuck off. Tu je predo mnou. Ja som to vyblokoval. Si mi vošiel rovno Či nie, ty do si ma strely. zabil, jasné, Si jo, vošiel máš rovno do klasika. strely, Hej, ty. hej, hej. Hej, pozrieme si klip, ty. Vojdi, nuka, nie sej tam len tak. Nie, poďme dvihnúť tu. Nebudem ťa tu Prostred. dvíjať. Ach, jo, Vojdi, musíš, no. za to. Nie, dvihni ma. Jak za to? Tak jo. Som nič nespravil. Aha, Ja ho streľam a ty si tam behol. vidím typka na motorke, Kde, ne, kde? na N-ku prechádza Kde? akurát tu. Furt po mne strieľa. No je pozor, lebo zrovna. Môže ísť to auto, pozri, čo dám jump cez to. Ideme do zvuku, jasne. Wow, wow. Wow. Ty si natočil, Hej. jaký slide. Volaj. Ja ho bejtím. Mám ho. Ja som ho bejtil celý čas. Pôjde tam Počkaj, jeho ja ho dobijem, teammate. dobijem ho. Vernan, jeho teammate je za rohom. To už ho dobí, prosím ťa. Havaya devam. Yoksulun dolaştı silahıyla. Uçuyor yıldızlarımız beter bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler ve... Strel po mne, neviem skade. Z dola asi z mesta. Táto... Musíme sa... Vidím typka, tu, obidva, tam sú obidva, treťoho. Jeden je tam. Idem preč. Nice. Tigon jak beží. To, môžem ho trafiť. Let's Trafil just som ho. smoky. Dobre, už mal 4 hity odo mňa, takže musel si. Tu je, tam kde merím. Tu. OK. V tom okne. Jedného som zabil, druhý je tam ešte je nahitovaný. Jak skúšal, mu bolo vidno z brance z textúru. Let's go. To musím držať, či stačí len kliknúť? Asi stačí len raz ťuknúť. Oh. Čo spravíme? Kam pôjdeme? Tu niekde. O, typek, pred nami. Vidíš ho? Rovno pred nami. Nie, čakaj. Hej, som v aute, Seed is already in seed. Dobre, som šofer. Pozrite na teba auto!
sorry! Wylecie w auto. Not like, get in the car! Get in the fucking car!